Zdravím tanky, ste tu Maniax. Dnes si vám predstavím takú budžetovku, ktorá ma chytila nedávno za srdiečko a v ktorej si môžete stavať tanky, volá sa Tank Mechanic Simulator a v ňom máte v podstate, začínate s takou ubohou, maličkou garážičkou a postupne si všetko vylepšujete, až kým nenazbierate všetky tančeky, ktoré sú momentálne dostupné. Verím tomu, že toho bude neskôr aj viacej. No a tak stavate tančeky. Ja by som vám chcel približiť túto hru. Je to budžetovka, není to veľmi teda drahá hra. Môžete si ju za nejakých, ja neviem koľko, je tam 10-15 eur kúpiť. Alebo keď chcete vyskúšať, že čo je to zač, tak možno aj na torrente stiahnuť. A vyskúšať, a keď sa vám bude páčiť, tak samozrejme zakúpiť. Prečo vám vlastne túto hru ukazujem? Pretože tých pár tankov, ktoré tu je, tak tí, ktorí si takí zanetení tankisti, alebo chcete sa poznať históriu a trošku sa do toho tak nejakým spôsobom viacej vyznať do tých tankov, tak tieto tanky samozrejme rozoberáte a skladáte a teda opravujete a viete prakticky rozoberať či PZ3, PZ4 alebo Tigra a viete zistiť, ako tie tanky zvnútra vyzerajú, ako sú jednotlivé časti pospájané dohromady a strašne veľa informácií dobrých vám to dá. Tu napred vami je najmodernejší tank v podstate z celej tejto rady, je to M26 Pershing, ktorý som si poskladal ako posledný, ale jeden tank som si nechal na poskladanie, ktorý si poskladám spolu s vami, ale ja vás prevedem touto hrou, ako vlastne tá hra, čo v sebe má a ako teda vyzerá. Tak tu máte takéto nástroje. Týchto nástrojí je tu viacej, stadiaľ si budete brať nástroje, pokiaľ sa vám neobjavia vo vašom vrecku. A teda ja už si ich vyberám cez skratky. Takto, jedno, dvojka, trojka, štvorka, hej, sú to všelijaké prístroje na odhrdziavanie, na maľovanie, na pieskovanie, hej, toto je napríklad pieskovač, hej. Takže s tými nástrojmi robíte. Ale v prvom rade vašim základom je, ja už mám tablet, čiže mne už to netreba, ale základom je počítač, kde dostávate rôzne mailiky a tu na je, že čo vlastne chcete robiť. Pôjdeme zachrániť nejaký tank, to neskôr, aby ste videli aj taká misia, ako vyzerá. A potom máte organizer, že ako kontrakty dopadli, potom máte nejaký na súčiastky, vyberete si, to je taký obchod so súčiastkami, kde si kupujete jednotlivé súčiastky. Potom máte banku, môžete samozrejme aj nejakú požičku zobrať, ja som toto nikdy nepotreboval. A máte svoje múzeum, kde som nastavil, koľko stojí lístok, koľko tam mám tankov, ako mám reputáciu a koľko mi zarába. Teraz momentálne 800 návštevníkov, hej, zarábam veľké množstvo peňazí. Z začiatku to tak nebude samozrejme, keď tam budete mať 1-2 tanky, ale je to taká zaujímavá vec. No, to je jedna vec, ja už mám samozrejme tabletik, čiže ja si len vyberiem takto tabletik a tam mám v podstate to isté, ja už mám tu zarobených 500 tisíc. Potom máte upgrade panel, kde vlastne začínate tak, že chodíte pomaličky, šrubovákom veľmi dlho šrubujete, s nástrojmi dlho robíte. A tu si vyberáte rôzne upgrady a samozrejme si odomykáte aj múzeum, si odomknete rôzne proste rôzne vecičky, hej, alebo že dostávate zľavy na náhradné diely a takéto, že viete tank skúšať, hej, napríklad sa s ním previesť a tak ďalej. Aj tento dron je super, lebo tam viete pri tých misiách nájsť všelijaké haraburdy, ktoré viete potom vystavovať v svojom múzeu. Hej, a ja som sa už dopracoval samozrejme k tomuto pásu, taký opasok, na ktorom mám všetky tie nástroje pri sebe. No a potom je tu jedna vec, ktorú ja som nikdy nepoužíval a je to, keď máte dosť
takého, jak by som to povedal, tých takých úlomkov všelijakého bordelu železného, tak tu na viete z neho si vykraftovať v podstate čo potrebujete, hej, vyberiete si tank, aký potrebujete, keď musíte mať samozrejme si kúpiť aj nejaké plány, aby ste teda vedeli, keď máte kúpený plán, tak potom vám tu vyjde, ale tie plány sú strašne drahé, potom vám tu vyjde, že čo chcete robiť a jak, a viete si to vycraftovať, ako keby ste si to sami vysústružili celý ten tank a takto, hej. Ale ja som to nikdy nepotreboval, lebo práve to ma od toho odrádzalo, že tie upgrady stoja veľa, veľmi veľa. Potom je tu Paint Room, to si tiež odomknete neskôr, čiže tu na viete namaľovať tank, čili akým tu na si kliknete na Paint Room panel a si namaľujete tank, to si tiež povieme. Mám už tú garáž veľkú, čiže mám dva sloty, toto je krásny, zrýchlime si chôdzu, toto je SDKF Z251, opla, nevyskočil som na ňu, opla, aj stále zabudnem na to, nie je to ako v tej klasickej skákačke, keď chcem na to vyskočiť, tak musím najprv skočiť a potom sa posunúť, hej, to je také úplne naopak, nie som zvyknutý na to. Krásne, SDKFZ je v tom, že ako také záludné, že niektoré diely sa tu nedajú vykraftiť ani opraviť, musíte to dávať na externé vykraftenie, napríklad tieto lavičky, hej. Ale keď nájdete tieto kulometiky počas hľadania ako sa to nazýva, detektorom kovov, keď nájdete, tak potom ich viete tu na takto namontovať. Je to také, je to trošku ešte zabugovaná hra, hej, že napríklad namontovať tieto kulometiky mi dalo trošku teda zabrať, pretože musíte sa dostať do takého špeciálneho pohľadu, kde myslím, že cez Ečko to je, kde vám ponúkne namontovanie tých kulometov. Nedajú sa len tak, že kliknete a vám ponúkne namontovanie tých kulometov. Také je to ešte nie je to celkom vždycky user friendly. Sú tu ešte také malinké bugy, napríklad, čo viem, tieto predné kolesa majú tiež kamufláž, hej, ako guma predsa sa nestrieka, samozrejme, logika. Hej. Takže ešte malinké bugy to má. No a potom je tu ten scrap yard, hej, alebo teda yard, ten ako dvor. A tam máte aj ten šrot. Hej. Tak, teraz ma napadlo to slovičko, keď máte dosť šrotu. Tak tam je ten šrot, hej, treba sa cez to prebehnúť, aby ste mali dostatok šrotu na to, aby ste vedeli kraftiť. To vám ukážem. Je to trošku aj tie loadovacie, není to nejak super zoptimalizované. No, takže toto sú napríklad, hej, tieto úlomky a tu si viete tento, hej, viete tento trash, hej, si pozbierať a čím viac ich máte potom, tak potom viete kraftiť. Ale ja som to nikdy nepoužíval, hej. No, ale hlavné je, že tu sa vám objavujú takéto staré v podstate vehikle, tanky a viete ich potom opraviť. Je to vždycky lacnejšie, ako si kúpiť za 400 tisíc plán a potom cez neho kraftiť. Takže ja som sa vždycky cez to išiel, čiže dáme si tanku, analýzu, vidím, že to je úplne rozbitý M26 Pershing, hej, mohol by som ho kúpiť, ale na čo? Hej. Takisto KV2 tu je a T-34-85 tu je. Ale ja už mám kúpené. Toto už som postavil. To je Panzer 4. Krásny tančík. Hej. Potom tam mám postavenú KV2. Tu nie. Opa. Hej. A PZ3 sú až dve. Jedna je AUS-J a jedna je AUS-M. Krásne tančiky, hej. Tu hneď vidno, keď budete tie tanky skladať, že nemecká technika je oveľa zložitejšia, oveľa proste tá jednoduchosť aj znútra, aj zvonku tých ruských tankov, to je proste brutálny rozdiel. No a my tu máme
T34, ktorú som, T34 76, ktorú som ja ešte neopravoval a môžeme ju spolu opraviť. Takže presunieme tank. Dáme move tank a dáme ho na workshop na jedničku. A teraz sa mi stá mať odstrániť Pershing. Pershing mi prišiel sem. No, ešte aby som, neviem či to vidno, stadial, ale tam, tu za touto stenou alebo na druhej strane tohto vašeho tejto vašej dielne je potom taký tankodrom a tam sa dá prejsť aj strieľať s tými tankami. To si ukážeme potom neskôr. My môžeme vstúpiť aj tu na do workshopu, do našej dielničky. Taká milá je tá hra, to je proste taká sranda. Tak. No a máme tu T34. A teraz, čo je zaujímavé, my si môžeme ako dať nejakú tú analýzku. Tank menu. Tank analýzy. Čiže vidíme, akú overall assembly 35%, takéto všetky diely nám chýbajú a tak ďalej, hej. Zo začiatku budete kupovať jednotlivo všetky diely v obchode. Ja vám len chcem ukázať, že takto krásne vidíte, viete rozoberať celý ten tank, viete zistiť, kde sú aké, počkajte, cez Ečko je, čo je, keď máte tieto diely červeným, to znamená, že sú pokazené, hej. Keď sú zelené, tak sú. A ešte, ktorý bol ten špeciál? Ja už som to nehral asi cez 2 týždne. Hej, môžem to teraz odmontovávať a potom namontovávať naspäť, hej, všetky tieto diely. No, čo prvé sa robí je, že odmontujem motor a väžu, čiže dám na stojan 1 väžu, lebo už mám, čiže ona sa mi premiestnila tam. A dám motor na tento stojan, hej? Čiže vidím, že ten motor je úplne celý proste len taký holý, hej, je to. Proste a samozrejme zhrdzavený a takisto väža, hej? Čo ja robím teraz, ja to robím tak pre rýchlosť, vy to potom ako budete najprv musieť pre takú, lebo ja mám veľa peňazí, ale vy to potom jeden diel po druhom a tak ďalej. Až keď budete mať veľa peňažtekov, tak to budete robiť tak ako ja, len ja nechcem tu stráviť veľa. Aha, teraz som sa prešiel do tej examine mod, tak toto je to Ečko. Aha, už som sa rozpamätal. Takže ja si dám tankovú analýzu a dám si kúpiť všetky chýbajúce časti. Keď ste leniví, tak dostanete multiplier 1,75 a za 15 tisíc kúpim všetky časti. Výhoda je to, že už budete všetky časti v podstate opravené. Takže to je veľká výhoda. Mám ich teraz v svojom akože na sklade a ja sa teraz dám do opravy týchto delí. Tak poďme, začneme s motorom, tak najprv ho takto odhrdzavíme. Pozor, nestačí len na jednu časť mieriť, musíte mieriť na každú jednotlivú časť. Ja už mám upgradenutý tieto nástroje, takže aj odhrdzovač, takže napríklad, keď mierim na jednu časť, tak sa mi, dajme tomu, okolité dve ďalšie časti takto odhrdzajú. Teraz, keď to mám, prepnem si na pieskovač a pieskovač takto pekne opieskuje všetko. Zase nestačí len takto mieriť, musíte zasiahnuť aj niektoré drobnejšie súčiastky. A motor sa nemaľuje, hej? Takže môžem prepnúť Počkajte, cez čo to je? Click to select part. Nie, ja to chcem teraz
Plus, čiže ja chcem assembly mod, hej. No a tu sa mi teraz objavili takéto diely, ktoré tu chýbajú a ja, keďže som si ich kúpil naraz, nemusím ich... no keď máte niečo na sklade, tak je tu taký bug, že sa vám stále pridávajú diely, ktoré sú najhrdzavejšie, teda s najnižšou cenou. Alebo respektíve ja neviem, ako to mám prepnúť, takže sa s tým vytrápim trošku. Budem to musieť tie diely znova opieskovať. Ešte mi tu chýba dačo. Niečo som minul. Dobre, takže si dáme odhrdzovačku. A pekne si to odhrdzíme. Dáme si opieskovačku. A pekne, musíte počkať, až kým sa vám celý ten diel... A prečo sa ty nechceš? Aha, lebo on není dobre odhrdzený, vidíte? Ešte trošku musím dať. A až teraz sa mi... No, trošičku mu chýbalo. Bol len na 99% napríklad odhrdzený. Čiže musíte si dať pozor na to, aby ste to... A teraz, keď engine condition mi píše, že 94%. Takže dačo ešte mi chýba, aby som... Niečo som asi... Kliknem... Na to dám tank analysis, dám engine a nejaká dipstick mi tu chýba. Aha, tam mi chýba nejaká súčiastka, ktorú nemám namontovanú. Vidíte, taká záludnosť. Dipstick to je vlastne taká palička, ktorou sa meria olej. Hej? Ono to není len taký, to je až dole ide, hej, tá palička. A teraz, keď si dám na ten motor, tak už je engine 100%, hej, engine už mám celý na 100% správený, výborne, ideme na väžu. Takto vidíte do toho tanku, krásne vidíte, čo všetko tam je vo vnútri. Naozaj pre takého tankového maniaka je toto nádherná taká proste... Učebnica tých jednotlivých konštrukčných riešení je to nádherné, naozaj nádherné. Veľmi, čo som spravil, veľmi sa mi to páči. Takže vrhneme sa na väžu. Tak to ju odhrdzíme. Ona je na takom stojane, tak, čiže môžeme si cez, neviem, cez čo som to, aha, takto, cez pravý alt. Alebo sa môžem aj presunúť do väže. Hej. Nemusím len takto si kľaknúť, ale môžem kliknúť a Interior Options a môžem ísť Get Inside a môžem ísť napríklad za veliteľa. Veliteľ je vo väži, takže ma takto posunie, hej, do väže. Je ma posadí na to sedatko toho veliteľa a môžem odhrdzovať takto. Dobre, prepnem si na opieskovačku. Takto odpieskujem. Keď už máte všetky tie nástroje pri sebe, tak je to oveľa, oveľa jednoduchšie, lebo len takto prepínate medzi nimi. A teraz už aj farbím. Najprv na základnú farbu tu natriete, tá je červená. A potom tú istú pištoľ prepnete cez X-ko na už farbenie do kamufláže. Tak, no ja vypadnem stadiaľ. Opa, lebo sa mi tam nepáči. No, hodí vás to trošku. Je to, hovorím, budžetovka, takže... niektoré veci sú tu také menej pochopiteľné. Tak. Nie, najprv to nastrekáme na základnú farbu. Niekedy sa vám stane, že niektoré diely sa ináč volajú ako v skutočnosti, tak na to si, alebo vy sa s tým ako popasujete, hej, že napríklad, ja neviem, nejaký diel sa volal nejak a napríklad na Tigrovi obidve tie
vystreľovače dymovnica volajú, že sú ľavé, hej. Mala by tam byť práva, ľava, ale keď kúpite ľavú a namutujete na pravú stranu, tak nič sa nestane. To je vo vnútri taký priezor, teraz striekam. No a čeknem. A síce... A tu ešte není dačo nastriekané. Najprv základnú farbu. A takto sa bavenkáte. Mne to už ide veľmi rýchlo, lebo ako som už povedal, mám to všetko poupgradované. Dobre, a môžeme sa pustiť do skladacieho modu, takže ideme dať vonkajší mantlet, dáme dielo, dáme tu je nejaký hatch a ešte určite nám budú chýbať vo vnútri nejaké veci, sedadielko. Dúfam, že nič z toho nemám v hrdzavom stave, lebo zase sa zdržím. Tak, a ešte optika. A môžem si kliknúť, v akom stave máme väžu, turret. Interiér 100%, exteriér 100%, čiže väžu máme hotovú. A poďme na podvozok. A to je samozrejme, podvozok je najväčšia, najzaujímavejšia vec. Sú tu aj také rôzne záľudnosti, ale na tie musíte prísť sami, že niekedy sú tu nejaké vnútorné ozubené kolesa, ktoré sa nie ani nafarbiť a musíte potom rozoberať. Dobre, že nie pol tanku, aby sa vám, alebo nejaké tie torzne týče a tak ďalej, kým ich celé, ja to nebudem takto obchádzať celé dookola, čiže najprv nastriekam to, čo mám, lebo predtým z začiatku budete musieť tak robiť, že zoberiete nejaký nástroj a s ním to celé obeháte. A až potom zoberiete druhý, samozrejme, lebo chcete šetriť čas, nebudete behať ku stolu s každým jedným, ale keď máte pri sebe tie nástroje, tak úplne zmeníte potom ten spôsob, akým budete upravovať tie tanky a bude to oveľa rýchlejšie. Tak. Takže tu nás sme si neodhrdzili. Tak vidíte, že už mám nejaký ten rádius. Nemusím, sprvu budete musieť na každú jednu osobitnú vec mieriť. A teraz mi stačí len v podstate na priľahlu a farbia sa aj veci, ktoré sú blízko. Dobre. Alebo odhrdzujú, alebo všetko, čomu sa venujete. Veľmi zaujímavé je rozmontovať, zmontovávať tieto veci. Teraz sa tomu nevenujem, lebo to je samozrejme trošku zdlhavejšie a tak ďalej, ale keď budete chcieť vniknúť do takých tých tajov, tých jednotlivých tankov, tak vám to veľmi, veľmi odporúčam rozoberať taký Tiger alebo PZ3, to je absolútna pasia, takže vrelo odporúčam. Dobre, dlho podržte, o sekundičku dlhšie, ako by ste chceli, aby teda to zafarbilo všetko, lebo niekedy len maličký kúsok ostane a potom to musíte celé rozoberať kvôli dostriekaniu, alebo tak nie, že by ste museli, ale chcete mať 100% tank. Tak. Dobre, a tu je prevodové, to si urobíme už tak, že si na ten tank vylezieme. Takže zoberieme si odhrdziavačku. Tu sú zásobníky do kulometov. A tieto všelijaké veci, keď to porozmontováte, zistíte, kde idú tie torzne tyče, kde idú hnacie hriadele.
ako boli uložené prevodovky. No zaujímavé, je to taká hra, ktorá je také na bavenky samozrejme, ale je aj tak veľmi náučná. Napríklad tento dekel celý by som mal odmontovať, aby sa mi lepšie potom montovalo. No uvidíme, či budem musieť alebo nie. Tieto ruské tanky sú ešte veľmi jednoduché, hej, a to náskal som vybral taký, aby som vás neošidil o ten proces, naozaj tie nemecké tanky sú mimoriadne ako oveľa zložitejšie, dvakrát, trikrát komplexnejšie ako ruské tanky, a to je veľká pasia to skladať dohromady. Tu sú zásoby munície, hej, v týchto bedničkách. To Rusi to mali veľmi, veľmi easy, veľmi jednoduché. A toto sa nefarbí. Nechce sa mi veriť. Dobre. Dobre, a môžeme sa dať do skladacieho modu. Aha, tu chýba napríklad nejaký... tu chýba munícia nejaká. Jo, ja zase sa mi tu dala taká. Bo ja som to skúšal prvé hrať tak, že som tie diely zo scrapyardu zháňal. No, čiže budem musieť popravovať. Tie, ktoré som kúpil, mám teraz v garáži, alebo teda na sklade, a budem musieť popravovať tie, ktoré tu sú škaredúčke. Ale nechcem sa mi... To mi dačo úplne to mi dačo chýba, sa mi zdá. Mám si minus, toto si dáme odmontovať. A, no jasné, toto tu na nemáme. Takže... Dáme si odhrdzavačku a určite aj tento radiátor není odhrdzený. Tu potom príde motor samozrejme na tento. Aha, nemal som tento predné, neviem čo to je za fraz, ale ani tento nemám odhrdzený, aha. Mám? No nič, ja sa dám dovnútra. Get inside a musím ísť na miesto šoféra. A tu sa mi niečo nezdalo. Aha. Zafarbené. Aj všetko. Tu príde kulomet. Dobre, vonku, hop. Hudbička hraje taká ukľudňujúca. O, čo to máme? Opieskovať to treba. Prevodovka a motorová časť, tá väčšinou stačí len opieskovať, tam netreba samozrejme maľovať, ale niektoré diely záľudne. Sa farbia. Napríklad nepochopil som, torzne tyče sa farbia, hej. Tak nič sa tu nefarbí, dobre. Takže skúsime si dať assembly mod. A vidíte, koľko muničných boxov sa tu... No, vidíte, tak. Všetko bude musieť zase. Kvôli tomu bugu. Tu vidíte, koľko munície bolo na spodku toho tanku, hej? No a dalo mi... Počkaj, minus, ty choď preč. Teba som nechcel. A nemá sa tu dať ešte niečo? Či už rovno ide tento? Aha, tu sú, áno, final drive. Na druhej strane je. Rear mud guard. Dobre. Tak, aby sme na nič nezabudli.
ale tu na či mi nechybajú nejaké pod tým, hej. Sú to také bugy nezmyselné, hej, že niekedy vám ponúka ten krycí fráz, ale pritom ešte pod ním niečo je a potom... dobre. Tu ešte ide nejaké lano. Pilka. Dobre, tak myslím, že už môžeme dať cover na to. Aha, teraz by dalo nový. No ja ťa... Aspoň vás pripravím na to, že nejaké tie bugy tu sú predsa. Prídavné nádrže. Tak. Už tu myslím, že nie chýba veľa. Ešte to skontrolujeme. Nemusíte sa vyznať v tom tanku na 100%. Máte tam v podstate ten tank analysis a tam si zistíte, čo vám chýba. Najhoršie je, keď ho celý poskladáte a potom zistíte, že vám vo vnútri niečo chýba. Samozrejme, že dá sa to niekedy nejak obísť. Že to namontujete akože nejak zvonku, ale treba si lepšie, keď si na to dáte pozor. Tak, základnou farbou. Dobre, tak teraz sme spravili, takto dáme si analýzu. Jasné, ešte to nemáme zmontované celé. Dobre, zbytočne to dávame. Čiže ideme montovať. Ideme montovať všetko, čo... No, niektoré časti sa treba skrutkami ako napríklad tieto výkyvné ramena. Dobre, už nám tu ponúka aj... dúfam, že čo najmenej z tých vecí bude hrdzavých. Keď už máte túto pištoľku, tak tá už relatívne rýchlo pracuje, lebo začínate len s takým jak skrutkovákom. A s tým sa to skrutkuje oveľa dlhšie. No pásy sa dávajú tak, že sa ešte zasúva takáto tyč. Ako čap. A ten montovací režim je taký, no, trošku pridebilný. Vidíte sami, že ten pohľad není ideálny. Na tom ešte by trebalo trošku zapracovať. To je akože montážny pohľad, hej, ale je to skôr dementálny pohľad ako montážny. No a posledný väčšinou má dva čapy. Dobre, ideme z druhej strany sa pozrieť. Takže braket. Tu viete, ako fungoval ten podvozok, hej, jak boli tam pružiny dané, ako boli tie výkyvné ramena. A keď budete montovať Tigra, tak tam vám proste... Tam uvidíte, koľko kolies budete musieť namontovať. Toto montovanie tiež nedáva logiku, hej, že tuto pustí. Väčšinou vás nepustí takto montovať jedno cez druhé. Ale tu na týchto ruských 34-ak je... Musíte najprv jednu vec odmontovať až tak druhú. Akože dáva to logiku, samozrejme.
ale hovorím, že ešte táto hra je trošku mierne zabugovaná, takže niektoré veci vám dovolí, niektoré vám nedovolí. Niektoré veci márne hľadáte, nájdete ich pod inými názvami. Tak, domontujeme pás. A máme podvozok. Čekneme, či sme na niečo nezabudli. A tu píše, že Hull internet, čo gearbox chýba full system. Tak poďme sa pozrieť. Fans. Chýba nám takýto. Aha. Ale viem si ho domontovať takto. Zvonku. Čiže nemusím to rozoberať. A dáva mi nové súčiastky. Takže je to fajn. Takže toto sme domontovali. OK. Dobre, čekneme. Fuel system 100%, výborne. Hull interior, front mount. No a toto sú presne veci, ktoré vám niekedy sa nedajú namontovať bez toho, aby ste teda nerozmontovali zase naspäť tank. 100%, 100%, 100%, 100% všetko, hej? Toto je pecka. A tank, ktorý stál na začiatku, ja neviem koľko, 15 tisíc, alebo teda 5 tisíc, tak teraz stojí 76 946. To je to, s čím vlastne zarábate, hej? Zoberieme pekne tančík, dáme, zmontujeme motor, namontujeme motor, namontujeme väžu. Haló. Aha, to som len predmiesil, vieš, bože, ja som truba. Back to the tank. Tak. A teraz máme takto krásne namaľovaný tank. Môžeme ho premiestniť. Move tank to the paint room. A tým pádom ho dostaneme do maľovacej miestnosti. A môžeme mu dať napríklad nejakú kamufláž. Takúto. Alebo takúto. Alebo takúto. Alebo takú. No dáme takúto, čo poviete. Takú dáme. Hej, dobre. Teraz dekály nejaké. A toto je dajaké, nie? Aha, pabeda. No ale dajaké číselko tam dáme. Našmochtľame tam dačo. Dobre, dáme 80. Aha, bude 80, ale menšia. Čo nám tu píše? JLIK. IK. A nie je to 80 naopak dajako? A je dajaká divná. Tak. Tak, a dáme za rodinu, a takto tu nejak bachneme a z druhej strany dáme pabeda. Pabeda bude za námi. Dobre, nezabudneme na veľkú hviezdu, trošku menšiu. A je úplne jedno, jak to, hej, akože nie, že by ste teraz, ja viem, že tá hviezda tam nebola, hej, v skutočnosti, ale a ešte ju dakde bachneme, nech vidno, že sme Rusi. Buch. Tak, nech je pekný tank. Buch. Čo tam ešte môžeme dať, nie, že tam dám nejaký nemecký ten znak. A dobre, asi stačí, hej. Takže môžete sa s tým vyhrať, samozrejme dáme apply. No, takýto tančík potom máme. No a keď máte takýto tančík, tak si ho viete premiestniť kde? No predsa do vašho upgradenutého múzea, kde samozrejme zarábate za každý nejaký časový
úsek, nejaké peniažky, čo tiež pecka. Tie loadingy sú taký trošku dlhšie, neviem prečo, zase až taká zložitá tá hra nie je. Nie je to veľmi zoptimalizované, je to, bude to v kále. A toto je moje muzejko. Tak poďme sa pozrieť na tanky, ktoré tu máme. A máme tu T-34-85. A krásne je, že ju máte takto popísanú. Aha, že čo je to, môžete si tie panely vyberať, hej. Tak, potom tu máme KV-1. Hej, KV-2 mi stojí vonku, ale vo vnútri mám KV-1. Krásny stroj. A tu máte veci, ktoré viete nájsť s tými všelijakými. Mám tu nejaké collectables? Nemám. Musím nájsť nejaké, aby som vedel doplniť aj do tejto skrinky. Aha, tu nejaký pištolík mám. Hej. Tu na slávny štuk 40 AUS G. Sturm G Schutz. Tu mám nejaké, našiel som nejaké významenie, tu mám aha nejaké kulomety MG34 spolu s Browningom, čiže jak sa volá ten. No a tu je krásny, hovoril som, že Panzerkampfwagen 3 sú dve, jedna AUS M a jedna je tam vonku Ječko. No a máme tu aj slavný Sherman Easy 8 E8. Máme tu aj Wolverinku, aha. Krásnu popísanú so všetkými vecami. No a netreba zabudnúť na dvoch krasavcov. A je to Tiger. Tento, tu som dajakú, spravil nejakú chybičku a mi to bez dekálov uložilo. Nevadí. No a potom ešte Panteríček. Tak neviem, či sa v ďalších verziách bude upgradovať tento, lebo zjavne mi tu nevojdu všetky tanky. Toto múzeum, bolo by to dobré. Lebo každý má krásny popis a tak ďalej. Hej, čiže keď prijete ku panelu napríklad a chcete tam dať hociaký iný, tak ku každému, aj ku KV2 sú krásne popisy. Ja by som bol rád, keby tu každý mohol byť, ale bohužiaľ nie je. Dokonca ešte aj tieto plagáty sa dajú meniť všelijaké. Hej, no, nádhera. Pre takého tančičkára. No a máme tablet. V tablete som vám sľúbil, že máme ešte tie maily, ktoré nám chodia. A je tu napísané, že našli sme tank. Našli sme tank. Tak ukážem vám, ako sa ide hľadať tank. Čiže accept offer. Čiže ideme niekde hľadať tank. Dáme si teraz organizer. Tu máme, ne, že čo? Tu máme v organizeri, čo máme robiť. Dáme start extraction. Bereme si off-road vehicle, lebo môžeme si zobrať aj štvorkolku, ale štvorkolka vám rovno poviem, že je strašný oprus. Ale keď chcete sa posunúť ďalej, tak odomknúť ju treba. Tie mapky sú strašne jednoduché, také a opakujúce sa, čiže to je proste, ani tá fyzika tam není doriešená a tak, ale je to veľmi milé, hej, a hlavne keď už potom na konci si odomknete dron, tak s ním hľadáte tie, detekujete všetky tie železné veci, nemusíte chodiť s tým detektorom kovov, hej. No a takto máte map, proste sten niekde na nejaké lúke, niekde v nejakom priestore, ten priestor není veľký, hej, zase, hej. 20 krát sa objavíte na jednom mieste, potom 20 krát na druhom. Ale máte takýto tablet, kliknete na neho a vidíte, že ste na nejakom, teda, proste, takomto priestranstve. Ja už mám dron. Takže kliknem si na dron a niekde tu by mal byť tank. Tak rovno tu napošlem, hej, dron. Nedá sa to urýchliť, no treba. Treba počkať. Ja zatiaľ, keď letí ten dron, tak ja už by som sa mohol presúvať autičkom. A teraz, keď prepnem na GPR, tak tu vidíte, že niečo sa tu stalo. Je tu nejaký
teda niečo našiel ten dron. Ja ho môžem nechať hľadať, ten dronik, nejaké iné veci, hej, napríklad ho presuniem sem. A bude hľadať, ja neviem, nejaké tie kulomety alebo takéto veci. A ja zatiaľ si nasadnem do auta, zapnem motor. Tu mám už vyskúmaný magnetometer a lopata tu je, aj minolovka. A ideme tam, kde... Oj, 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 hovorím... Ale jak sa... Ale... Idem do pekla. Dobre. Ozaj idem dobre. Idem dobre. Hej, prepnem si zase. Tu sme dačo našli. To je dobré, že sme tu dačo našli. Ja vám ukážem, ako sa to... Treba, zase je tu bug v tej hre. A skôr, než vykopete tank, tak treba ísť hľadať tie veci, ktoré... Treba vykopať tie veci, ktoré... Aha, tu mi hore letí dron, neviem, či ho vidíte. A našiel zase nejakú vec. Dobre, takže vykopeme si dve veci. Už... O, zastoj, stoj, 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 stoj. Dobre, môžeme to tak spraviť, že vystúpime. Zistíme, kde som vlastne. Trošku som za tým, hej. Takže zoberiem lopatu. Je tu taká vec, že keď stlačíte kvečko, tak sa vám zvýrazňujú predmety, ktoré... Počka, to treba hodiť tú lopatu. Kvečko, hej, stisnem. A tak sa vám takto zvýrazní táto... ale... Teraz som si to nezapamätal dobre. A prečo sa mi to cez kvečko nezvýrazňuje? Aha. Cez Gčko, pardon, nie cez kvečko, cez Gčko. Takže zoberiem si znova tú lopatu. Tak. A mal by som ísť niekde tu. A keď klikám Gčko, niekde by sa mi malo zobraziť to, čo som našiel. Nejaký ten... No, to takto to nenájdem. Musím sa vrátiť k autíčku a prísť presne k tomu. No, poďme. Toto si odložíme. Kde to je? Musím trošku zacúvať a doľava. Dobre. Takže naštartujeme motor. A tu je to, vidíte, hej, tu, hej. Vystupujem. Tu je to, to je len nejaký, preto je to také maličké, preto som to nevedel. Tie odznaky sa najhoršie hľadajú. Keď máte v rukách... Aha, keď máte v rukách lopatu, tak sa to zle hľadá. Jasné, musíte ju položiť. Najprv ju musíte nájsť, označíte si to M-kom, to je taká vlajočka. Teraz zdvihnete, to sú také bugy proste úplne zbytočné. A teraz prídete a začnete kopať, hej. Raz, dva. A už tu vidíte ten znak, hej, tu vypadol. Pustím lopatu,
Dám gečko a už ho zoberiem. Je to Assault Batch. No, takže už to mám teraz v inventári. Zoberiem lopatu. Odložím si ju. Nemusíte ju odkladať, hej. Mohol by som... oni sa dajú tie... zrovnať tie... Jež napríklad dám si Reset Tools a oni sa vám všetky objavia. Niek je tá lopata kdekoľvek pohodená, tak sa vám tu objaví. Dobre. Teraz sa pozrieme, kde máme to druhé. Čiže musíme ísť takto rovno a tu nanadabíme. Dobre, nasadneme. Hopla. Čiže je to niekde v lese. Dobre, okej. Dobre, najprv to ideme nájsť. Ale lopatu môžeme zobrať so sebou. Bo je to niekde tu. Lopatu odhodíme. A je to tu, aha. Zase nejaký bač. Označíme to. Nie, že by na tom záležalo, hej, len vám ukazujem, jak sa to vykonáva a vykopeme. Op. A nejak mi to nechce kopať. Hopla, kopaj. A už je tu, hej, vidíme ho. Tak, zobral som, to je zase Assault Batch. Nemusím vyberať tú lopatu, lebo keď príjem tuná a dám, že Reset Tools, tak ona sa tu objaví, hej, lopata už je tu. Dobre, a teraz základ je, keď chceme vykopávať, označíme si, nie je dron, dron, ticho, chcem, napríklad, nie, že by na tom záležalo, ale ich ide hľadať niečo iné, a dáme dig, hej, a dig označíme, že chceme kopať tu. Akceptujeme za 2000 dolárov, accept. Teraz akože prebehnú výkopové práce, aha, našli sme dačo, prišli tu také mechanizmy, je tu už aj ťahač pripravený. A tu nás sa mi objavil taký kráter. Začiatku to budete musieť ručne, hej, ako tieto veci robiť. No a treba, keďže je to v bažinách, tak vyťahnu naprv vodu. Takže pumpuje sa voda. A som zvedavý, čo nájdeme. Vyzerá to na nemecký tank. Neviem, by štuk. Jasné. A našli sme štuga. Na to, aby vám dovolila hra ísť ďalej, treba ten tank očistiť. Treba ho očistiť na 30%, aby vám, neviem prečo to tak je spravené, aby vám dovolila hra nejaké... ďalšie veci. Ja už ho mám teraz na 32, aleluja. Väčšinou stačí ako striekať na kolesa, je očistený. Ešte si dám gečko, či náhodou tu nie je aj niečo iné, lebo väčšinou v tých jamách nájdete aj kulomety a takéto veci. Nie je tu nič. Dobre. A teraz prijete k tomu vozidlu, kliknete, že tank on trailer a teraz vám vlastne vyzdvihnú ten tank a dajú ho. Ja behám rýchlo teraz cez shift. Týmto zachránite veľa vecí. Jednak ten tank je v oveľa lepšom stave ako tie tanky, ktoré sa nachádzajú na scrapyarde. A čiže jeho oprava je pre vás lacnejšia. Viete, že oveľa viacej časti sa na ňom nachádza. A takisto nepotrebujete kúpiť za strašne drahé peniaze, keď chcete odznova si urobiť, aha, rovno nad ním je môj dron, tu je môj dronik, aha.
nemusíte kúpiť za drahé peniaze ten plán a zo skrepu ho vyrábať. Proste náhradné súčiastky vyjdú na nejakých 15, 10 až 15 tisíc a máte postavený tank a predáte ho za 70. Takže potom už len kliknete, že chcete ísť back to workshop a teraz tu vám píšu, že tank je v 9% stave, že je vyzdvihnutý a všetko vás to vyšlo na 3000. A tak sa ocitnete v garáži, kde ho môžete samozrejme oprať. Ale tomu už sa my nebudeme venovať. Ja som vám chcel len predstaviť túto hru, aby ste teda videli, o čom je Tank Mechanic Simulator. Strašne zlatúčka hra a hlavne edukatívna, pretože tu nejde o nejaké veľké ciele. Ide o to, aby zo všetkých tých tankov, ja neviem, koľko ich tu je, zo 12 tých tankov ste si postavili v podstate každý jeden a zistili, ako tie tanky vlastne vyzerajú, ako fungovali, aké boli tam technické riešenia. Niektoré tanky sa opakujú, ako T-34, 76 a 85 je samozrejme veľmi podobná, takisto ako KV-2 a KV-1, ale sú to také ako tanky, ako Pershing, Wolverine a tak ďalej, ktoré sú proste také unikátnejšie a dá sa s tým krásne vyhrajkať, ale hlavne tento tu krásny SDKFZ, hej, to je proste pasia opravovať, hej, takýto čudáčik. Samozrejme, že aj štuk trojka je peknúčky znútra, zvonku, to je naozaj pasia vkladať, do začiatku budete musieť všetko robiť ručne, diela a všelijaké tie páčky a tak ďalej do toho dávať každú jednu súčiastku, aby ste teda dokázali zarábať. Keď už potom budete mať 600 tisíc, ako mám ja, tak to bude zase iná záležitosť, to už budete trošku rýchlejšie robiť. Ja dúfam, že tá hra sa bude rozvíjať, že ona je v nejakom štádiu a že teda budú pribúdať tu tančiky. Ja si sem tam zase prirobím nejaký tank a možno, že to múzeum, že bude väčšie. Toto, o to hlavne mi ide, aby som ich vedel vystavovať, lebo tri tanky mám v podstate na dvore, čo tiež sa mi teda veľmi nepáči. A aby ste ešte teda úplne na konci videli, že čo sa dá teda s nimi robiť, tak ešte sa prejdeme cez ten tankodrom a tým pádom by sme mohli aj skončiť. Strašne milúčka hra, tak ma s brachom sme o tom diskutovali, tak on si robil tančik, ja som si robil tančik, medzi tom sme sa rozprávali, strašne milá hra. Tak napríklad, tak zoberieme Pershing, hej. Môžeme kliknúť, dáme menus, move tank, parking, múzeum. A nie, a skadiaľ sa tam ide. Odkiaľ ho viem ísť vyskúšať? To len z workshopu sa dá ísť. Browse in storage. Aj tu nás som získaval všelijaké tie diely. Takto vyberáte si diely, ktoré sú... Samozrejme najprv dávate tie, ktoré sú hrdzavé, hej, lebo vy si ich opravíte. Ale potom sú drahšie, ktoré už sú odmastené, a ktoré sú odhrdzavené, ktoré sú už tak, ale a nakoniec až k najnovším dielom viete prísť. Neviem, kde sa ich na trhu toľko berie. No a jakým spôsobom som sa dostal na ten Interior Options Tank Menu Status. Move Tank. Aha, Move Tank. Workshop, Pendrum, Yard. Však som na Yard. No, tá stadiaľ sa neviem dostať nikde. Dobre, skúsime to ináč. Takže vonku mám, v múzeu mám 8, vonku mám 4 a vo vnútri mám
Vo vnútri mám jeden. 15. 12-13 stánčikov je zatiaľ v hre. Samozrejme nerátam ten štuk, čo som kúpil. Skúsime, či sa z workshopu nedá dostať na ten. Čiže napríklad zoberme si tento fráz. Hej, ale som chcel niečo, s čím by som vedel strieľať. Tak skúsme ísť do múzea. No alebo tak, no dobré. Á, tu je test drive options. Mal som to aj predtým? Test drive options. Poďme si za nejakým iným tančikom. Ale. Obrovský rozdiel medzi Shermanom znútra a takou KV2. KV2 to je proste len taká búda železná. Alebo KV1 a taký Shermanik znútra vyzerá luxusne. Dobre, tak ktorý si vyskúšame? Poďme si sadnúť do... Poďme do Pantera. Fluid menu test drive proving grounds starts proving grounds mode. Aha, to ešte ho musíme doplniť musíme, aha. Level of fuel 0. No si toto predstavte, click to switch container, hold to fill. Aha, jak sa nám fuel doplňa. Dobre. Switch. Čo som prepol teraz? Aha, teraz sa mi doplňa dačo iné. Toto sa mi doplňa, len to nevidím. Switch. Aha, teraz do tretej doplňame. A teraz už mám do všetkých troch, hej. Neviem, čo som všetko doplňal, ale dobre, okej. Okay. Fluid menu. A to sme mali open fuel, open oil container teraz, no dávaj. Level of 0. No, nešiel by mi tank. Ja sa poserem. S týmto som sa vôbec nezaoberal. Takže fluid a ešte čo sme nedali? Coolant. No sa... Ešte tam hračuje. Tak dali sme coolant, dali sme... No tak dúfam, že všetko je OK. A teraz môžeme ísť na Proving Grounds. No tu som nebol, hej, takže... bol som len na tom testovacom a nevedel som, že tam je aj ten... Halo. Approach the tank and take the driver slot. To je target. Tu je tank. A tam je tank môj. Player je taký paňak, to som ja tu, aj tablet. Dobre. Halo. To tu som ešte nebol. Dobre, okej. To ak už je naštartované? No. Get inside. A mám ísť driver slot.
Remove the highlight area with your tank. Počkaj, a jak sa dávalo, že vonkajší pohľad? Prvé musím ísť. Ale ísť do keľu. H, show controls. H. Throttle, brake, turn, exit vehicle, toggle engine, Ečko. Aha, X je free kamera. No štartuj, štartuj, štartuj. Fuel system is not full. Čo? Však teraz sme to robili. Level of fuel. Level of fuel. A tu je dačo nula. Neser mne. Dobre, ideme dovnútra. Tak ešte raz H. Toggle camera, toggle lights, switch ammo type. Večko je switch ammo type. Dobre, toggle engine. Oil is not filled. No keby som to pred chvíľou nerobil. Niekto nám tu kradne z tankov veci. No ešte že tak. Niekto nám tu kradne veci z tankov. Dávaj, dávaj, štartuj, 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 kamaráde. Už ti teraz neverím. Veľmi jemné je to ovládanie. Tak si musím na to zvyknúť. Tak World of Tanks to teda vôbec nie je. Dávaj, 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 dávaj. Dávaj, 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 dávaj. Ja sa mu nechce. Nemá ťah! Treba sa nám asi rozbehnúť. Aha. Pome!
order to shoot, you need to switch to gunner position. Oh. A to čo je? The highlighted target. A ktorý je highlighted? Aj by som sa pohral viacej. Hello. Trafíme ešte tento posledný. Ale nejak padá dole. Počkať. Tak, dáme vyššie. Skoro. Ešte vyššie. Tak. A ja tvoju macochu. Dobre, stačí. Exit! Ty vole, to bol hluk. Dobre. And use highlighted tablet. Kde je tablet? Dobre. Select and then start a shooting challenge. Select challenge. You want. Aha, tu mám všelijaké. No dobre, dáme mobile na 750 metrov. Reputation reward 30, max shells 10. Money, a dokonca money! Bože, to rádio má série. No dávaj. Takže challenge máme. No ani som netušil. Takže ideme. Teraz cez C-čko som sa prepínal. Tak. 500, 750 metrov som dal. Dobre, toto mám trafiť. To je 1000 metrov. Čo som ja dal? To je 100 metrov.
neviem nič urobiť. Chcel som vedieť, že... Tak. Tá, asi toto, čo sa pohybuje, mám trafiť. Dobre, OK. Tá, poďme na to. Ty vole, to sú epické tie výbuchy. Ale nabíjaj, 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 kamaráde. Dobre. No počkaj, počkaj, a to je všetko? Aha, tu sa dačo hýbe ešte. Tesne. Tesne. Dostal. Oho, ešte tu ten dodaj, tak čo tu je. Dostal. Máme ešte dačo, čo sa tu hýbe. Uch! Tu čo ty si? Ešte vyššie. Ešte vyššie. A to už bolo vysoko. No kamaráde, ale táto nie je vôbec žiadna sranda. PZGR 40. Ahaha, dostal. Dobre. Ešte sa tu dačo hýbe. Kde mi píše náboje? Nič sa tu nehybe, všetko som rozstrieľal. Alebo to nevidím. No ja by som ešte strieľal. Aha, tu napríklad do toho. To je ďalšia. Na čo nepadáš? Malo by mi to ukazovať asi nejaký zvýraznené niečo, ale... Ale ešte nepíše mi, že je koniec, malo by mi napísať, že teda... Či čo? Malo by ukázať, že tu strieľaj, hej, ale proste ja som to len odhadol podľa toho, že sa dačo hýbalo. Tu sa dačo hýbalo. No a teraz akože čo? Tu je také svetlo. Haló. Zvládli sme to, či sme to nezvládli? Toto som dal dole, no to poďme aspoň tie terče postrieľať tu a... Nič, tieto sú pevné, ako keby neboli súčasťou. No. To išlo pod. Aj toto. Podľa čoho viem, koľko dielikov mám pridať. A to ešte sa hýbe, ako keby som dýchal v tom tanku, alebo čo? Dobre.
zabili všetko. Tu je nejaký statický target, tak na neho bachneme. Halo. Nič. Teď co sem blbej? Čo, už nič nefunguje? Už sa nám nejak zečerilo? No nič sa nevybe. Ale možno, že som si aj vedel zväčšovať, neviem. A teraz akože už som získal tie peniaze, či nie? Či toto všetko mám trafiť, alebo čo to má byť? Dáme static 100 metrov. Max shells 2, reputation 5, money reward. Jo, čo sa stalo môjmu tanku? Haló? Čo ti je? Da, čo sa stalo môjmu tanku? Jasné, čo mám tu robiť. Asi vypadnúť bude najlepšie. Všetko už je postrieľané. Aha, restart target som zabudol dať. Resupply. Select tank. A ja tu môžem mať hociaký tank. No skúďme do Shermana napríklad. Teraz dáme na 250 metrov 5 shellov, hej, 250 maximum. Mobile 250 metrov, dobre, accept. Dávaj. Hello, a kde mám tank? Ja aj napr. Tam musím dojsť. Zase toto fluid menu. No tá, toto sa mi už fakt nechce. To už je taký trošku jak oprus, hej, že... Aha, tu sme boli. Dobre, ešte šermeníka si dáme. Bože môj. To je otrava. Ideme do driver slot. Dáme toggle engine. Dávaj head. Bože, ten driver nevidí nič. Uch, toto sa blbo ovláda.
dali sme si na 250 metrov. Kde je 250 metrov? Haló. Dačo by sa nám tu malo hýbať, nie? Tá tu ide. Opa! Prečo sa nám tu nič nehybe? Veď som to dal reset. A je to také, no. Mírne zabugované, ale na tú srandičku to stačí. No dobre, tak. Jo. Tak, to by bolo všetko. Vrátime sa pekne my do storage, tablet. Aha, tablet mám so sebou. Nemusel som k nemu chodiť. Back to workshop. Takže toto bolo všetko z Tank Mechanic. Strašne zábavná hra, musím povedať. Ako, určite vám to vyjde, teda vystačí nejaké 2-3 dni takého bavenkania sa pri tej všetkej korona nutenej prestávočke. Takže užite si to, spoznáte veľa vecí z tankov, z tých konštrukčných riešení na jednotlivých tých tankov, ktoré tu sú. Ja verím, že sa to ešte rozšíri a aj tí, ktorí pomôžu tým vývojárom a zakúpia si tento tank mechanik, alebo možno aj stiahnu tí chudobnejší študentíkovia, tak že sa s ním pobavia, že to teda vás na nejakú chvíľočku rozptýli. Tak s vami bol Maniax, majte sa krásne. Čau, čau.